Vítajte pri dnešnom metre. Hosťom v štúdiu bude Jana Poláčiková, s ktorou sa budeme rozprávať o poslaneckom odpočte. Ako každý útorok, aj tento vám prinesieme nové informácie, ktoré zaznamenala mestská polícia v uplynulých dňoch. Na úvod však aktuálne správy. Bratislava verí, že obyvatelia sa k aktuálnemu sčítaniu postavia zodpovedne. Pripomína, že vyšší počet sčítaných ľudí v roku 2021 bude znamenať značnejší rozvoj mesta. Povinnosť sčítať sa majú všetci obyvatelia, ktorí tu majú trvalý, prechodný alebo tolerovaný pobyt. Bližšie informácie sú zverejnené na webovej stránke www.bratislavasarata.sk. Na základe zlepšenej zdravotnej situácie a priebežného testovania pracovníkov formou PCR testov v týchto dňoch zvýšená pozitivita nebola preukázaná. Po skončení karantény sa príslušníci z tejto expozitúry opäť vrátili do ulic 5. bratislavského okresu. V tzv. Špeciálnom režime fungovali od 5. februára. Nový režim na hraniciach bude platiť až od zajtra. Pôvodne to malo byť od pondelka. Každý bude povinne nastupovať do 14-dňovej karantény. Najskôr na 8. deň môže absolvovať PCR test. Pokiaľ bude negatívny, bude možné karanténu prerušiť. Výnimku budú mať pendleri, ktorí pracujú v susedných krajinách. Predkladanie žiadostí o poskytnutie príspevku v rámci programu Výstavba, rekonštrukcia a modernizácia športovej infraštruktúry sa presunulo na marec od pondelka 15. do 31. marca. Účelom výzvy je utváranie priaznivých a dlhodobo udržateľných podmienok pre rozvoj športu detí aj širokej verejnosti, vrátane zdravotne znevýhodnených občanov. Objekt Hájovne je pre štátny podnik dôležitý. Predaj je momentálne zastavený a procesovať sa nebude. Štátny podnik Lesy aktuálne nastavuje novú stratégiu nakladania s majetkom. Rekonštrukcia starohájskej Hájovne v Petržalke nie je zaradená do plánu investícií pre rok 2021. Vyzerá to tak, že bude chátrať aj tento rok. Staré mesto otvorilo včera prezenčné vzdelávanie na prvom stupni svojich základných škôl. Dôraz kladie na bezpečnosť, v prípade potreby je pripravené reagovať na akúkoľvek zmenu. Základným dokumentom, podľa ktorého sa postupuje, je školský semafor. Nové mesto ešte minulý týždeň oznámilo, že svoje školy zatiaľ otvoriť neplánuje. Zámer rozšírenia kapacít školy a škôlky v Záhorskej Bystrici je opäť o krok bližšie k realizácii. Vyplýva to z rozhodnutia krajských poslancov, ktorí schválili zámenu pozemkov medzi Bratislavským samosprávnym krajom a hlavným mestom. Súčasťou zámeny je aj pozemok a stavby v areáli bývalého stredného odborného učilišťa energetického. Neuvidíte ma na billboardoch, lebo by som určite nebola uveriteľná, ak by som bojovala proti reklamnému smogu a zároveň z billboardov sľubovala ich odstránenie. Hovorí na svojom webe poslankyňa mestského zastupiteľstva Jana Poláčiková, ktorá dnes prijala pozvanie, aby zosumarizovala svoje zatiaľ dvojročné pôsobenie v mestskom zastupiteľstve. Dobrý deň, pani Poláčiková. Dobrý deň všetkým želám. Vy ste si priazeň voličov získali zrejme ešte ako aktivistka. Vtedy ste sa angažovali ohľadne problémov výstavby v Ružinove. Pripomeňme si, o čo vtedy išlo. Tak ja som nebola aktívna iba v tej oblasti nejakého protidevelopmentu a protivýstavbe v Ružinove. Bolo to aj podpora komunitného života v materských centrách, vzniku občianskych združení ako Púpava alebo potom neskôr občianskeho združenia Náša Poušeň, ktorého cieľom bolo vlastne participácia občanov na správe veci verejných v oblasti výstavby, pripomienkovania výstavby veľmi hojnej, veľmi intenzívnej v Ružinove. Takže boli to konkrétne akcie typu pripomienkovania EIA procesov, územného konania, stavebného konania, niekoľkých takýchto procesných aktivít som robila a konaní. Niektoré ešte stále trvajú a je to viac menej naplnenie toho princípu vzniku občianskej spoločnosti, ktorú žiaľ Bohu zatiaľ stále po 30 rokoch nemáme takú úspešnú, aký je ten model a ideál v Európskej únii.
ale robíme všetko preto, aby tá participácia občanov bola čím ďalej tým intenzívnejšia. Vy ste aktívna aj pri neslávne známej Ružinovskej, keď to tak nadnesenie môžem povedať, novostavbe, ktorá sa ľudovo nazýva aj Hirošima. Dokedy bude tento skvost ešte stať? Ona to má tento problém Hirošimy, skeletu bývalého obchodného domu Ružinov, asi 15-ročné trvanie, traumatizuje Ružinovčanov, pretože znehodnocuje životné prostredie a celú lokalitu. Ten problém súvisel s nevyjasnenými vlastníckymi vzťahmi tejto stavby. Tie sa podarilo vyriešiť a vlastne pred 2-3 rokmi vstúpila mestská časť a hlavné mesto do komunikácie a rokovania s novým vlastníkom a spoločne sme vyhlásili medzinárodnú architektonickú súťaž na výstavbu vlastne celého tohto územia, ktorý bude v kontexte územia Ružinovskej a Tomašikovej ulice, Veclerovho parku, čiže bude v kontexte v súlade s územným plánom a s celou touto lokalitou. Boli tam zastúpené architektonické štúdia z Čiech, z Austrálie, z Veľkej Británie, zo Švédska, čiže bolo z čoho vyberať a skutočne sme vybrali ten najlepší zámer. Teraz 2 roky bude sa vybavovať, bude trvať celý ten proces povoľovací, to znamená stavebné povolenie, územné konanie EIA a samozrejme aj buracie povolenie. Takže to by sme chceli do 2 rokov vyriešiť tak, aby o 2 roky sa začalo stavať. Vy ste sa 30.4. minulého roku vzdali členstva v Komisii územného a strategického plánovania. O čo tam vtedy išlo? Tak vám poviem, že nemyslím si, že moja účasť by mala byť v čo najširšom diapazóne zastúpenia komisii. Nebola som sama, ktorá sa vzdala členstva v tejto komisii. Ona nenaplňala tie očakávania, ktoré som mala, aby sme riešili efektívne problémy, programy bodu a proste nebudem aktívna alebo neaktívna komisii, ktorá nie je podľa mojich predstav, ako by mala fungovať. Takže to bol dôvod. Jednou z vašich priorít vo volebnom programe bolo aj trasovanie električky v prospech občanov, nie developerov. Robí sa to tak dnes? Máme jeden problém 30-ročný, ktorý tlačíme pred sebou, že Bratislava nemala svoj urbánny rozvoj vo vlastných rukách a preberali ho developeri a development. Čiže zúril tu v 90. rokoch developerský Klondike a developeri robili len to, čo im bolo vlastník povolené neoficiálne. Takže nerobila by som z developerov nepriateľov, sú to partneri, s ktorými si musíme sadnúť za jeden stôl a dohodnúť sa, ako bude Bratislava vyzerať. A je mi veľmi ľúto, že električka pred Senada, za Senada sa veľmi spolitizovala a jednoducho sa prešlo od vecných argumentov, od vecnej komunikácie k veľmi ideologickej a politickej hlušine. Takže chceme podotknúť, že v tejto oblasti nám vzniká downtown, nová štvrť, kde priebežne o 10 rokov bude denne sa pohybovať v tejto lokalite 200 000 ľudí, čiže aj s tranzitom. Denne tam bude 50-60 000 ľudí, ktorí tam budú bývať a ktorí tam budú dochádzať za prácou. A v tomto kontexte je už jedno, či tá električka pôjde pred Senade, či za Senade, ale niekde tam tá električka musí ísť, pretože podľa dopravno-kapacitnej obsluhy tohto územia táto električka obojsmerne denne dokáže obslúžiť, previesť 50 000 osôb. Čiže my tam tú električku potrebujeme a v súčasnosti hovorím, už ju tam majme, dodajme ju a je úplne jedno, ako treba sa dohodnúť. Doprava, to sú aj cesty. My sme dnes niekoľkokrát spomínali, že vy ste aktívna hlavne v Ružinove. A práve v Ružinove je jedna, dá sa povedať, že nebezpečná komunikácia Tomášiková. A tá je dokonca komunikáciou hlavného mesta. Rieši magistrát tento problém? Potom chcela by som povedať, že po tej poslednej nehode, ktorá sa tam udiala, bola dosť medializovaná. Tých nehôd tam je permanentne a často
sme s tým konfrontovaní. Ja som hneď po tejto medializovanej nehode kontaktovala viceprimátorku pani Kratochvíľovú, aby sme to riešili nejakým lepším označením. Riešili sme to, ale krajský dopravný inšpektorát má svoje štandardy, označenia, ale stále s nimi rokujeme, pretože prvoradé je, aby nám deti nekončili pod kolesami aut a aby bezpečne prechádzali cez túto komunikáciu, pretože tam máme plno základných škôl v lokalite, gymnázia, máme tam stredné školy, materské školy, takže treba komplexne riešiť bezpečnosť tejto ulice. Váš predvolebný program bol veľmi bohatý, zrejme preto aj oslovil voličov. Ja sa však chcem opýtať, teraz sme v polke volebného obdobia, vedeli by ste už dnes pomenovať možno nejakú aktivitu, o ktorej už dnes viete povedať, že sa v tomto volebnom období nepodarí zrealizovať? Ja som veľmi aktívna v komisii na mestskom a prímestskom zastupiteľstve, komisii zdravotníctva, sociálnych vecí a nájomného bývania. V stredu sme prerokovali a odporúčili do mestského zastupiteľstva koncepciu bytovej politiky na 2020 až 2030. A práve tam vidím, ktoré nie je ani tak v rukách hlavného mesta alebo mestských častí, ale celej legislatívy a celého toho problému, ktorý tlačíme pred sebou, absolútneho zlyhania štátu v bytovej politike, ktorú prehodil štát na samosprávy a tie majú deficit 30-ročného zaostávania výstavby nájomného bývania zaplatať okamžite a teraz. Takže toto viem, že tie úlohy, ktoré som si dala v oblasti nájomného bývania, nesplním, ale aspoň začneme na tom pracovať a tak, aby sme aspoň nakopli niektoré architektonické štúdie a začať stavať niektoré nájomné byty. To je určite oblasť. Aby sme neskončili negatívne, máte pred sebou ešte 2 roky. Do akej aktivity chcete dať najviac energie? Tak veľmi rada by som docielila, alebo aby som naplnila tú úlohu, ktorú som si dala práve vo výstavbe a v riešení Hirošimy. Bude sa to volať Srdce Ružinová. Potom zeleň. Ja z mojich poslaneckých priorít dávam finančné prostriedky, prispievam na výsadbu zelene a hlavne tej prímestskej prícestnej zelene, dopravnej zelene, takže určite zeleň, ktorá súvisí aj s klimatickými zmenami. A hlavne rekonštrukcia verejných priestorov, pretože za 30 rokov sme trestuhodne zanedbali rozvoj a tvorbu nových verejných priestorov, pretože mesto netvoria budovy, ale tvoria ľudia, ktorí sa stretávajú na týchto verejných priestoroch. Je to kultúrotvorný, civilizačný prvok, takže práve rekonštrukcia týchto verejných priestorov, fontán, námestí, to je, tam myslím, že sa mi podarí niektoré dve dokončiť. A potom je to, som veľmi rada, že sa mi podarilo nakopnúť rekonštrukcie centier voľného času a základných umeleckých škôl aj tu na Uranovej, aj v celej Bratislavi. A potom už len dokončiť aj reformu alebo presetovanie práve voľnočasových aktivít centier voľného času, ktoré nám svojou kurikulom aktivít zostalo v minulom storočí a treba ho previesť do toho 21. storočia. Ďakujem veľmi pekne, pani Poláčiková, že ste si našli čas. A ja ďakujem. Dnes bilancovala prvú polovicu funkčného obdobia poslankyňa mestského zastupiteľstva Jana Poláčiková. V uplynulom týždni si mestskí policajti do svojho policajného zápisníka poznačili opäť viacero zaujímavých prípadov, s ktorými sa počas nepretržitej služby v uliciach hlavného mesta stretli. Pomáhali ľuďom, pod ktorých zdravotný stav sa podpísalo mimoriadne chladné počasie, no k rôznym udalostiam privolávali aj hasičov. Jednotlivé prípady nám už v nasledujúcich chvíľach približí tentokrát hovorkyňa Mestskej polície Bratislava Barbora Krajčovičová, ktorú srdečne vítam v našom štúdiu. Dobrý deň prajem. Dobrý deň prajem vám aj divákom televízie Bratislava. Poďme teda tradične na úvod začať štatistikami. Za uplynulý týždeň, na akých miestach mali vaši kolegovia najviac zásahov, ktoré priestupky prevládali a ktoré bolo najpriestupkovejšie miesto? Tak udalosti, ktoré sme v uplynulom týždni zaznamenali, bolo takmer 1300.
Oblasť dopravy bola opäť tou najpriestupkovejšou. V tejto oblasti sme zaznamenali celkom 884 priestupkov. V značnej miere sme aj v tomto týždni riešili porušenie na úseku čistoty a poriadku na verejných priestranstvách a nezaostávali ani porušenia, ktoré súviseli s nepovolenou konzumáciou alkoholu na verejnosti. Naši kolegovia v 9 prípadoch na príslušné úrady nahlasovali nájdené staré vozidlá a v 18 prípadoch riešili nerešpektovanie ustanovení zákona o lesoch tým, že motoristi vo veľkom parkovali na lesných pozemkoch, čo je zakázané. V uplynulom týždni sme sa tiež v niekoľkých prípadoch stretli aj s porušením opatrení, ktoré boli prijaté s cieľom zamedzenia šírenia koronavírusu medzi ľuďmi. No a nieraz sme zistili aj neporiadok okolo kontajnerových stoisk. Najviac porušení v minulom týždni evidujeme z Čmelíkovej ulice, kde sme zistili až 64 porušení. No a spomeniem v krátkosti aj spolupráce. V 8 prípadoch to bola spolupráca s pracovníkmi rýchlej zdravotnej pomoci, v 3 prípadoch s bratislavskými hasičmi a v 1 prípade s pracovníkmi Slobody zvierat. No tých spoluprác ste za uplynulý týždeň mali naozaj viac než dosť. Istotne nám kým poviete teda viac. Môžeme začať hneď úvodom týždňa, kedy ste pomocnú ruku podali uzimenému mužovi. Je to tak, v útorok predpoludním nás všímavý obyvateľ Petržalky upozornil na muža, ktorý sa schúlený na zemi pri jednom z bytových domov na Rovniakovej ulici triasol od zimy. Na toto miesto hneď vyrazili naši policajti zo zásahovej jednotky. Čo nás však prekvapilo, že tento uzimený muž od nás nechcel žiadnu pomoc, no naši policajti sa nenechali odradiť a mužovi aspoň poskytli izotermickú fóliu, ktorá ho, dúfajme, aspoň trošku zahriala a teda aspoň takto sa mu snažili pomôcť v tejto neveľmi príjemnej situácii. No, niekedy treba byť naozaj neoblomný a netreba sa vzdať svojich úmyslov, keď sú dobré, a pomôcť tomu človeku, aj keď napríklad je proti alebo protestuje. Je to pravda, naši policajti aj v tomto prípade chceli tomuto mužovi veľmi pomôcť, aj napriek tomu, že on teda nechcel, ale zase na druhej strane nemôžeme človeka do ničoho nútiť, takže sme radi, že napokon sa nechal presvedčiť a aspoň takouto formou tú pomoc od nás prijal. No tento pán však nebol jediný, pod ktorého zdravotný stav sa podpísalo to chladné počasie. Máte pravdu. Minulotýždňové teploty sa naozaj pohybovali v drvivej väčšine pod nulou. A vo štvrtok sme riešili obdobný prípad. Naši policajti z expozitúry Bratislava 4 taktiež na základe oznamu na linku 159 pomáhali osobe v mestskej časti Dubravka. Konkrétne to bolo na Cabanovej ulici. Tu totiž v mráze a snehu na zemi ležal bez pohnutia neznámy muž. Namiesto sme ich hneď privolali pracovníkov rýchlej zdravotnej pomoci. No a do ich príchodu, ako sa neskôr ukázalo, asi cca 50-ročného muža pred nepriazňou počasia naši kolegovia dostali do vchodu jedného z obytných domov, ktoré sa tam nachádzali. No a záchranári ho následne previezli na ošetrenie do zdravotníckého zariadenia. Naši policajti pokračovali ďalej v službe. No a ja taktiež vopred viem, že do Tretice ste riešili veľmi podobný prípad. Ako vyzeral ten? Áno, bol podobný v tom, že opäť tu zohrávala hlavnú úlohu zima a teda takéto zimné, nepriaznivé, mrazivé počasie. V noci zo soboty na nedeľu telefón na linku mestskej polície nasmeroval našich policajtov až k brehom chorvátskeho Ramena, kde sa mal pod ľad prepadnúť neznámy muž. Pohotový oznamovateľ, ktorý nám túto skutočnosť nahlásil, medzičasom tomuto mužovi pomohol dostať sa z ľadovej vody a keď prišla naša hliadka na miesto, už ich oboch našla na brehu. Zachránený muž však bol úplne premočený, premrznutý z tej ľadovej vody. No a nakoľko sa nočné teploty pohybovali skutočne hlboko pod nulou, tak vznikla obava z teda ohrozenia jeho života a zdravia. Preto naši policajti tohto muža naložili do nášho služobného vozidla a previezli ho na ošetrenie do najbližšej nemocnice. Tu sa dá povedať, že tento muž mal naozaj šťastie, že na takomto
zašitom mieste ho niekto vôbec videl a si ho všimol. Je to pravda, mal šťastie a v súvislosti s týmto prípadom by som aj prostredníctvom televízie Bratislava chcela apelovať na divákov, a teda na ľudí, aby pri korčulovaní alebo pri akomkoľvek inom pohybe po zamrznutej vodnej ploche dbali na zvýšenú opatrnosť, skutočne boli obozretní, pretože mnohokrát ľudia ľad podceňujú a pritom môže byť veľakrát aj zradný. Takže treba si dávať naozaj pozor. Poďme ďalej. V úvode ste spomínali, že v troch prípadoch ste spolupracovali s hasičmi. Skúste nám približiť aspoň jeden z prípadov spolupráce. Samozrejme, v sobotu do poludnia počas služobnej činnosti naši mestskí policajti z expozitúry Bratislava 3 spozorovali v podjazde, ktorý vedie smerom z Pionierskej ulice na Jaskový rad viac ako meter dlhé ľadové cencule. Tieto viseli priamo nad cestou, kde prechádzali vozidlá. Je síce pravdou, že cencule mnohokrát pôsobia ako doslova umelecké dielo, ktoré zima každým rokom vytvára. Avšak, ak sa objavia na nevhodnom mieste a ešte k tomu v takýchto obrovských rozmeroch, môžu spôsobiť aj veľké nešťastie. Môžu sa veľmi rýchlo uvoľniť a zraniť či už chodcov, čo tadiaľ prechádzajú, alebo aj motoristov. Naši policajti preto neváhali a hneď na miesto privolali bratislavských hasičov, ktorí si s týmito obrovskými kusmi ľadu veľmi hravo poradili. Hasičov ste ale privolávali aj k požiaru, je to tak? Áno, počas služby si jedna z našich hliadok, a taktiež to boli naši policajti z expozitúry Mestskej policie Bratislava 3, všimla dým, ktorý sa šíril z opustenej budovy, nachádzajúcej sa v rekreačnom areáli Jama, v mestskej časti Nové mesto. No a privolaní hasiči našťastie tento začínajúci požiar v krátkej chvíli uhasili, takže nakoniec sa dobre dopadlo. Tak tých zaujímavých prípadov ste mali naozaj viac než dosť. A určite by ste nám vedeli rozprávať aj ďalšie prípady, ale čas nám to žiaľ neumožní. Tak verím, že na budúce bude priestor sa možno vrátiť aj k prípadom z uplynulého týždňa, ak ich možno neprekryjú nejaké ďalšie nové prípady, ktoré budete riešiť počas tohto týždňa. Áno, je to tak. Tých prípadov máme naozaj veľa, takže skutočne sa snažíme vyberať tie najzaujímavejšie a určite na budúce vysielanie prídeme s novými, taktiež zaujímavými prípadmi. Ja vám ďakujem veľmi pekne za informácie a za váš čas. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Dnes nás o činnosti Bratislavskej mestskej polície informovala jej hovorkyňa Barbora Krajčovičová. Zatiaľ dovidenia. Milí diváci, ďakujeme vám za pozornosť a prajeme pekný zvyšok dňa. Ak ste nestihli dnešnú reláciu sledovať, nájdete nás aj na www.tvba.sk alebo na Facebooku Televízie Bratislava. A ak by ste mali kritický podnet alebo postreh, ktorým je potrebné sa zaoberať, neváhajte nás osloviť. Radi vám pomôžeme. Môžete nám ich posielať na mailovú adresu redakcia@tvba.sk. Dovidenia.